vážené spolusnívajúce a vážení spolusnívajúci, sen a divadlo vždy mali blízko k sebe. Stačí si spomenúť na známeho španielského dramatika Calderona de la Barku, ktorý napísal hru Život je sen, alebo Shakespeareov Sen noci svetojanskej, tiež švédského autora Augusta Strindberga, ktorý napísal hru Snow. V podstate každá divadelná hra je tak trochu o snoch. Sú to dve rovnako krehké reality, ktoré sa stretávajú v takom magickom časopriestore medzi spánkom a bdením. A možno zrovna táto noc bude takou nocou, v ktorom sa aj niekomu z nás splní ten sen. A ak sa sen nesplní, tak aspoň sa o nich niečo viac dozvieme. Život je zaujímavý práve pre tú možnosť uskutočniť si nejaký sen. Láska to je aj možnosť podeliť sa o svoje sny. Nejaký sen nie je priveľký, nikto, kto sníva, nie je primaný. Nie je potrebné ľutovať tých, ktorých sny sa neplnia, ale tých, ktorí už žiadne nemajú. Sen je ako mikroskop, cez ktorý hľadíme na skryté zákutia našej duše. Sny sú dnešnými odpovediami na zajtrajšie otázky. Minulú noc sa mi snívalo, že som motýľ. A teraz neviem, či som človekom, ktorému sa snívalo, že je motýľom. Alebo motýľ, ktorému sa teraz sníva, že je človekom. Je krásne mať sny, ešte krajšie je svoje sny prežiť. V sne vstupujeme do sveta, ktorý je celý náš. Chceš realizovať svoje sny? Je to jednoduché. Prebuď sa. V našich snoch nikdy nie sme 80-tníky. Sen je dobrodružná expedícia, na ktorú sa vydávame každú noc. Snívať o minulosti znamená zmeškať prítomnosť. Sny, ktorým neporozumieme, sú ako neprečítané listy. Sny sú ilustrácie z knihy, ktorú o tebe píše tvoja duša. Svoje o snoch vedel aj Shakespeare. Snívalo sa mu, že jeho slová počúvajú aj ďalšie a ďalšie generácie. A nie len o snoch vedel svoje aj o kráľovnách z ríše snov. V jednej zo svojich najkrajších hier, v hre Romeo a Julia, takto opísal kráľovnú Mab. Kráľovná Mab nás teda navštívila. Je matkou rozprávok a prichodí nie väčšie ako kameň za chátu, čo na prsteni nosí radný pán. Ťahajú záprach z najdrobnejších škriatkov. Po nose s páčou chodí sem i tam. Jej kočiar je prázdny oriešok, čo červík s veveričkou zmajstroval. V tom kočiari Mab prejde každú noc tvár milencom. Tí hneď snia o láske. Kolená dvoranom snia o poklonách. Dlan fiškáľom, tí hneď snia o úplatkoch. Pery dámam sniť budú o boskoch a zase zaspia. A tá istá Mab rozčechrá v noci hravý vraníkom. Kráľovná Mab. Milé moje víly, milí moji škriatkovia, elfovia, priatelia snov, je polnoc, čarovný čas, v ktorom ožíva všetko pekné, ožívajú kúzla, tie divadelné, aj tie rozprávkové. Navštevujem vás vo snoch už dlho, veľmi
dlho. A jedno vím. Divadlo a sny jsou pominutelné. Pretrvávají len vo vašich vzpomínkách a vo vašich srdciach. V tom sa skrývá ich krása i smutok. V tom sa podobajú na život samotný. Shakespeare mi raz povedal, sme z takej látky ako naše sny. Preto sa nebojte snívať. Aj tie najodvážnejšie sny sa môžu splniť. Verte svojim snom, to vám želám ja, kráľovná map. A možno sa vám prisním aj na budúce. Možno aj na budúce. Milí naši diváci, milí priatelia, priaznivci divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, návštevníci Noci divadiel. Ja verím, že ste prvú polovicu dnešnej Noci divadiel veľmi príjemne a aj veselo presnívali spolu s hercami divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. Ja vám chcem v tejto chvíli všetkým poďakovať za to, že ste nás poctili vašou návštevou v takom hojnom počte, ale nielen dnes, túto Noc divadiel, ale že nás navštevujete pravidelne počas celej divadelnej sezóny, kedy my pre vás pripravujeme s veľkou radosťou a láskou predstavenia a verím, že s takou istou radosťou vy na ne chodíte. Verím, že sa teda budeme tu stretávať pravidelne nielen v Noc divadiel, ale počas celej divadelnej sezóny. Na druhú polovicu dnešnej noci vám chcem zapriať len tie najkrajšie a najpríjemnejšie sny. A teším sa teda na stretnutia v našom divadle, na ďalších predstaveniach a podujatiach. A na záver, nech žije divadlo, nech žijú jeho diváci. Nech žije divadlo. Nech žije divadlo. Ďakujeme ešte raz a dovidenia na budúce v divadle. Príjemný zvyšok dneškej krásnej noci divadle. Ďakujeme.